Čo môže byť lepšie ako Miami City Tour, ako hovorí pani Grexová, si iba za Mejky Tulet a za Sineš. Pekná je tá farobná budova, áno. To je z roku 1980, plus minus. To aj vidíš, že ako máš starú architektúru zľava a potom to ide do takej modernejšej až tam smerom do 2001. Aha, pozri, mladý pán tu loví, mladý pán sa potápa. No, my sa nachádzame na Miami City Tour, panoráma Miami-ský Biscayne ako vždy, dnes s rodinou Grexovcov. Je to super, pozdravujem všetkých, dočujem na Slovensku.